Čau ľudia, dneska tu máme tyčinku z Dubai Chocolate. Tak ľudia, dneska tu máme túto Dubai Chocolate tyčinku. Vy ste blázni, vy ste necelých 20 hodín to je a vy ste tam dali 30 lajkov. Vy ste blázni ľudia. Vy ste tam dali fakt 30 lajkov, mám to cez 200 zhliadnutí. Ďakujem vám za to, aj za tú podporu, čo mi dávate. Natáčam rok a už mám 270 dačo odberateľov, čiže je to mega. Čo budú vychádzať určite videa, lebo chceme to dať do 300. Čiže chceme dať 300 odberateľov, čiže chill videa pôjdu takto. Ale nevadí. Čo sú viac také ochutnávky, boli poslednou dobou, ale nevadí. My tu máme túto bolci od tej istej firmy, túto tyčinku. Uvidíme, či v nej bude viac toho tafuji s tou pistáciou, alebo menej. Alebo kadajf, či ak sa tomu hovorí. Neviem. Dobre, čiže má to 30 gramov. Počkaj, prečítam si, čo tam je. Mliečna čokoláda plnená pistáciou, kadajfovým krémom, zložený cukor. No dobre, to nejdeme už čítať. Čiže poďme to ochutnať. Ešte fakt by som vám chcel poďakovať, už som to hovoril, za veľkú podporu, čo mi tu dávate. Proste ide to s nami rýchlo, odberatelia nám takto rastú. Čiže ďakujem vám za to všetkým. Veľká podpora, všetko. Ale my tu máme ochutnávku, čiže vrhneme sa zase na túto dubajskú čokoládu. Mne sa zdá, že to bude normálna čokoláda ako čokoláda, že to nebude nejaká tyčinka, bo je to len tyčinka z čokolády. Poďme to ochutnať. Tuto nemám predotvorenú. OK, lenže mi to nejde otvoriť. Toto video bude asi kratšie, lebo tam sme mali v minulom 2, čiže toto je také pokračovanie. Za 20 lajkov, aby ste dali 30. Tá tyčinka vôbec nejde otvoriť, čiže ja by som potreboval nájsť. No, z druhej strany to už išlo. Dobre, tá fajfunka. Vytlačíme to a ty kokos. Tak, to je inakší level. To je už niečo inakšie, ale topí sa to. Tam sú také vzory. Ja to dám do toho obalu, lebo to sa mega topí. Vonia to ako? Pozrite, ak to vyzerá. Vonia to takisto ako tá taká oriešková čokoláda. Poďme to zlomiť. Ty kokos, tak toto je inakší level. Tak toto není jak v tej čokoláde, že troška čokolády. Pozrite, koľko je tam toho. To oproti tej čokoláde nemá nič. Poďme to ochutnať. Mega dobre. To oproti tej veľkej čokoláde. Ja ju donesiem, ja ju ešte mám. Mám ešte jeden kúsok. Ten nápoj je tam 2-krát viac. To je mega niečo. Mňam. To je proste plné náplne. Mňam. Čím hrubšie, tým viac náplne. Mňam. Mega dobré. Tak toto je možno ešte lepšie než to. Má to len 30 gram a stalo to euro.
Kauflande. Hej, tú veľkú si nekupujte. Nekupujte si tú veľkú, ľudia. Kúpte si túto maličkú tyčinku a nebudete mať klam, budete mať toľko toho. Ja sa ešte pozriem na... Jasné, aj tu je to. Proste milión tej náplne. Hento som mal možno nejaký kus, kde nedali toho veľa. Možno na Slovensku sa tak často nedostávajú tie, kde ich je tak veľa. Ale mňam. Túto tyčinku odporúčam. To je tak 60 razy lepšie. Tomuto ornament všetko 10 z 10. To je proste mega. 10 z 10. Na to, že to stalo euro dačo, som vám dám výstrih z letáku, že to stalo euro dačo. Mega dobre. Odporúčam. Fakt. Nie je nič lepšie asi. Ako myslím, je lepšie, ale z týchto čokolád, čo sme tu ochutnali, tyčinka najlepšia. 10 z 10. Mňam. A to keď ja poviem mňam na čokoládu, tak to je už dobré. Ale myslel som, že tam nebude toľko náplne, keď som mal pravdu povedať, lebo hento bolo maličko náplne. Ale hento, to je niečo mega. To je fakt jak na tých obrázkoch, tu budete mať obrázok, presne jak na tých obrázkoch. Úplne jak na tých obrázkoch. Všade náplň, proste plné náplne. Mega, mňam. Proste plné náplne. Čiže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber a vidíme sa na budúce. Čau!